20. oktober 2022, Králické sedlo 1185 m nad morom Tusask. Málo kedy skrývam, pretože keď som na bežkách, tak vždycky to idem dole kopcom, idem, som rozbehnutý, ťažko sa tu zastavuje. Tuto je hore Mýtny vrch, kde sme boli 1221 m nad morom. Takže raj na bežkovanie, Kemnické vrchy a nič lepšie nepoznám. A keď to tu napadne snehom, tak je to nádhera, prenádherná. Takže ešte raz, tam je Mýtny vrch a dokonalý raj pre bežkárov. Smerujeme na Králiky, samozrejme, boli sme na Bystrickom sedle, toto je Králické sedlo o 5 metrov vyššie, tak aspoň toľko v tejto chvíli drobný záznam z kontroly bežeckých tratí v Kemnických vrchoch.